Modul animované slovesá interaktívneho šlabikára obsahuje 48 interaktívnych kariet, ktoré na obrazovke tabletu zobrazujú animované slovesá v základnom tvare. Animované slovesá zachycujú činnosti chlapcov a dievčat, s ktorými sa deti môžu bežne stretnúť. Edukačný cieľ tohto modulu interaktívneho šlabikára je spoznávanie slovies prostredníctvom animácií. Okrem tohto cieľa môžete animované slovesá použiť ako posilnenie. Prax ukazuje, že táto forma obsahu je pre deti mimoriadne atraktívna. Niektorí učitelia striedajú obrázkové lekcie s lekciou s animovanými slovesami, aby tak udržali koncentráciu dieťaťa. Predtým, ako začnete uvažovať o samotnej lekcii s kartami, zoznámte sa s konceptom bezchybného učenia a s použitím posilňovacieho náramku. Pri tomto module by som rád upriamil pozornosť na tieto ikony, ktoré umožňujú pomerne vysokú variabilitu použitia tohto modulu. Opakujem, že prvá ikona je na stlmenie zvuku, druhá ikona je na vypnutie textu a tretia ikona je na vypnutie samotného obrázku. Začneme tým, že všetky tri budú vypnuté. Prikladám kartu. V tomto momente počujete kašľať dievčinu. Zapínam obraz. Pridala sa samotná animácia. Zapínam text. Zobrazil sa text a nakoniec zapínam doprovodné audio. Kašľať. Pomocou týchto troch nastavení viete variovať priebeh a dizajn lekcie. Pri vypnutí doprovodného audia viete použiť vlastný hlas a modifikovať tak to, čo vám tablet ponúka ako predvolený obsah. Pri tejto karte môžete povedať: dievča sa hrá s vláčikom. Pri tejto karte môžete povedať: chlapec sa hojdá. Týmto spôsobom môžete zmeniť obsah toho, čo bude dieťa počuť. Keď budete so slovesami začínať, môžete zase použiť predvolený obsah, a to sú slovensá v základnom tvare, ako je napríklad toto, čiže hojdať sa. Zapínam zvuk, zapínam text, prikladám kartu. Hojdať sa. Nech už lekciu nadizajnujete akokoľvek, mala by obsahovať fázu učenia a fázu testovania. Fázu učenia môžete zopakovať niekoľkokrát, aby dieťa malo možnosť všetko si riadne zapamätať. Prikladáte postupne interaktívne karty alebo necháte voľbu na žiaka, aby si vybral kartu sám. Bubnovať. Pri fáze testovania otočíte karty naopak, vypnete doprovodný zvuk, môžete vypnúť aj doprovodný text a necháte žiaka, aby si sám postupne vyberal karty a prikladal ich na čítačku opačnou stranou. Potom, ako sa animácia odohrá, sa žiaka spýtate, čo to je, pokiaľ ste ho učili základný tvar slovesa, ale pokiaľ ste ho učili, že táto scéna znamená dievča sa hrá s vláčikom, môžete položiť otázku, čo robí dievča, alebo s čím sa hrá dievča. Keď žiak odpovie správne, žiaka pochválite, a ak odpovie nesprávne,
použijete koncept bezchybného učenia. Keďže animované slovesá obsahujú rôzne zvuky, môžete tieto karty kombinovať aj s fonologickým modulom, a to nasledovným spôsobom. Vypnete zvuk, text a aj obrázok. A v tom prípade bude dieťa počuť iba zvuk konkrétnej činnosti. A na základe vypočutého sa ho môžete spýtať, čo dieťa počulo. Podobne ako pri používaní fonologického modulu. V prípade, že budete žiakov učiť komplexnejší popis činnosti, to znamená, že dievča kašle, môžete lekciu spojiť aj s triedením. A to tak, že činnosti, ktoré vykonávajú dievčatá, budete dávať do misky pre dievčatá a činnosti, ktoré vykonávajú chlapci, budete dávať do misiek pre chlapcov. Chlapec fúka bubliny. Dievča pláva v bazéne. Dievča sa prechádza. Animované slovesá sa tak ako všetky ostatné moduly interaktívneho šlabikára dajú použiť aj v digitálnej forme. Kliknite na profil žiaka, potom na časť videa, kliknite na filter obrázkov a potom na túto ikonu. V tomto momente vidíte všetky animované slovesá. Ak chcete použiť animované slovesá v digitálnom prostredí, musíte vytvoriť vlastnú lekciu. Položte prst na riadok a počkajte, kým zmení farbu. Potom vyberte ďalšie slovesá, ktoré chcete mať v lekcii. Maximálny počet položiek na jednu lekciu je 4. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite lekciu. Pokiaľ pracujete s viacerými žiakmi, použite krstné meno žiaka, prípadne aj triedu. Kliknite na tlačidlo hotovo. Všetky vlastné lekcie pre všetkých žiakov nájdete v tomto kruhu. Toto je lekcia so slovesami, môžete ju spustiť ako lekciu v základnom tvare alebo ako univerzálnu lekciu.